Ahoj, Bráško. Tak máme po tréningu. Už aj trička trhám, chápeš? No, takže prvé dojmy po 6 dňoch objemu alebo naberacej fázy sú fajn. Už sa lepí nejaká tá svalová hmota na nás, každopádne, keďže sme zaradili do svojho jedálničku sacharidy a vieme, že 1 gram sacharidu viaže na seba zhruba 2,5 až 4,5 gramu vody, takže v podstate je to čistá voda v tých svaloch, viac menej, ale tak verím tomu, že išlo aj nejaké svalové tkanivo hore. No, čo sa týka tréningu, tak vládzem, mám energiu, mám silu, pretože mám čo? Cukor, sacharidy. Takže tréningy sú lepšie, som silnejší, vládzem viac, mám veľa energie, za čo môžu čo? Sacharidy. Každopádne, zase sa budem opakovať, ale ja si stále nedám dopustiť na môj spôsob, alebo na spôsob stravovania low carbs, alebo carnivore stravovanie, kde fungujeme, ako keby som bol naspidovaný. Áno, že tu sa proste človek naje, inzulín mu vyskočí hore, hej, myslíme sacharidy rýžu alebo nejaké iné pečivo, sacharidy zemiaky, bla bla bla. Proste inzulín ti vyskočí hore, máš energiu, keď to stráviš, inzulín zase spadne dole, zase si malatný, oťapený, ideš do spania. Kdežto na carnivore strave ten inzulín pekne ide nejako takto, kdež na sacharidovej strave ten inzulín lieta, hej, že puf, naješ sa, potom zase spadne dole, zase sa naješ, zase spadne dole. Preto keď si všimneš a dáš decku jesť ráno cereálie alebo nejaké sladké veci, tak hneď si to ráno pýta, hneď ako sa zobudí. Každopádne naje sa, má energiu, príde do školy, prejdú prvé 2 hodiny a decko zaspáva na lavici. Hneď rýchlo do bufetu a hneď niečo sladké kúpiť, marsku, tribitku, veterník, aby mohlo fungovať. A toto je presne tá závislosť na inzulíne. Preto mne sa viacej pozdáva carnivore stravovanie, respektíve low carb stravovanie, kde ten inzulín máš pekne pod kontrolou. Pretože inzulín má za následok veľa vážnych ochorení, alebo ako to povedať, závažných vecí. Keď sme cvičili, inak prvýkrát som zaradil do svojho tréningu tento tréningový split, cvičil som ramena, prsia a triceps, akože tá pumpa je brutálna. Užil som si to, spravil som to z jedného dôvodu. Ja som doteraz valil ABC, to znamená, mal som nohy, lytka, to bol prvý deň, druhý deň bol triceps, prsia a tretí deň bol ABCD, bolo ramena, trapezy a posledný deň bol chrbát, biceps. A ešte medzi tým som si dával brucho a iné partie, hej. A teraz som zaradil nový tréningový plán, ten vám poviem na budúce. A dneska som ho vlastne odpálil s týmto prvým dňom, kde som cvičil triceps, ramena a prsia. Let's go, boy! Úplne jednoduchá večera, hovädzie mäso z Lidla, najviac osvedčilo, rýža sa už varí. Urobím si z toho placku, dám to na panvicu, nedávam žiadny olej, samozrejme ani tuk. Opepším čiernym letým korením, osolím, upražím. Tak mám tu rýžu, mám tu hovädzie mleté mäso, nejaká príloha, cesnak a paprika a k tomu dionská horčica.